prajem. Doteraz som vás zaplavovala viac menej sladkými receptami, každopádne dnes to chcem zmeniť. Dnes sa budeme venovať slanému receptu, je to taký možno, povedala by som, môj rodinný recept. Ja som si to, vlastne prvý recept vymyslela moja babička, ktorá tu bohužiaľ nie je, ale každopádne dnes by mala narodeniny, to znamená, myslím na ňu aj v tomto duchu. Spravíme si mäsové pyrohy, ale mäsové pyrohy si spravíme na taký trošku orientálnejší spôsob, pretože použijeme také orientálne cesto a to je filo cesto. Ja to poznám hlavne z nemčiny ako filoteig, ale to pre vás nie je podstatné. Každopádne je to také tenulinké plátky cesta a v podstate najznámejšie ich poznáte, keď sa robí baklava. Neviem, či poznáte taký turecký, respektíve grécky dezert baklava a to je vlastne niekoľko takýchto vrstiev tohto cesta naskladaných na seba. No a samozrejme potom s orechami, s takým medom alebo takým sirupom. No a my toto cesto dnes použijeme. Asi najbližšie k tomuto cestu by bolo potom lístkové cesto. Čiže ak nezoženiete takéto hotové, ako ho mám ja tu, tak pokojne môžete nahradiť lístkovým cestom alebo zemiakovým cestom alebo akékoľvek vlastne máte. Čo ešte budeme potrebovať? Budeme potrebovať vajíčka na potretie. Ďalej tu mám kečup, ktorý vlastne použijem na to, aby som spravila marinádu na mäso. Taktiež aj takúto mexickú salsu, to je konkrétne Valentína, my ju tak voláme doma, ale aj sa tak naozaj volá. Ďalej tu mám v podstate zmes korenia na burrito, také mexické, ja ho veľmi často používam, mám ho veľmi, veľmi rada. Tak to vyzerá. Každopádne môžete si vytvoriť aj sami korenie zo sladkej papriky, možno trochu čili, možno soľ, korenie, tak sa trochu s tým vyhrať. Ďalej tu mám mäso, ktoré je už vopred uvarené. Spravili sme aj polievku dnes, to znamená, toto je mäso z nej a už je natrhané na takéto malé kúsky. Takže presne takto to aj budeme chcieť a ďalej soľ, korenie. Takže začneme tým, že si môžeme skúsiť vyrezať také kruhy, ktoré budeme potom vlastne používať na to cesto. Toto cesto veľmi rýchlo schne, musí sa uchovávať v chladničke a každopádne pred použitím by sa malo potom vybrať aspoň pol hodinu, aby bolo ako keby pri izbovej teplote. A vyrežeme si z toho takéto kruhy alebo takéto kolieska. A sem potom dovnútra budeme plniť to mäso, ktoré si spravíme rovno aj. To znamená, jedna bude miska ako keby pre mňa, aby som mala pekný tvar toho kruhu a do druhej sem si môžem zarobiť to mäso. Takže sem si ho rovno celé dám, ako je. Mám ho naozaj dosť. Tak a teraz si ho môžeme rovno aj pridať to korenie, takéto mexické. Hovorím, môžete použiť, aké chcete. Treba dobre osoliť. Čierne korenie tiež nesmie chýbať. No, a teraz trochu tejto Valentíny, tak trošičku. Od oka ja dávam. A kečup. Toto je jemne pálivý kečup, lebo mne sa žiada trochu štiplavé, ale môžete použiť pokojne aj klasický alebo extra ostrý. Aký domáci možno máte. Dobre, ideme. Toto môžete, keď chcete robiť pokojne aj rukou. Dôležité je, aby to mäso bolo namarinované celé. To znamená, napríklad ja vidím, že som dala asi málo kečupu, tak musím pridať, aby bolo tak dobre obalené. Toto môžete robiť aj rukou, každopádne ja som sa porezala, takže nechcem do toho ísť rukou. No a mäso musí byť šťavnaté. Ešte trochu tam pridám. Korenia už nebudem pridávať viac, pretože mám istotu, že som ho dala dosť. Len naozaj, aby tá šťavnatosť sa nevytratila. Myslím, že to môžem aj ukázať, že takto to má vyzerať potom. Také šťavnaté, natrhané kuracie mäso. To je to, čo chceme. A teraz, ako to máme, ešte, ak nám to pomôže, môžeme dať do stredu sem trochu kečupu. Môžeme si to takto, ja idem do toho rukou, takto rozotrieť, len aby aj to cesto malo
trochu takú kečupovú chuť. A dáme tam to mäso. Plníme tam čo najviac toho mäsa. Aby to zase nebolo, že iba cesto. Hoci to cesto je naozaj veľmi tenké a nie je ho až tak cítiť. Teraz prišla čas na vajíčko. Ja použijem túto jednu, lebo sa to aj tak celé zmieša. Treba potrieť tie okraje. Aj jedno, aj druhé. Lebo my to teraz budeme vlastne takto celé, ako to je, lepiť. Tak. No. A takto, ako máme tú taštičku, vidíme, že nechávame si zhruba taký možno 1 cm od okraja, aby to nebolo príliš napratané a samozrejme potrebujeme tam mať nejaké miesto. No takto máme ten pyrog hotový a môžeme si rovno nachystať ďalší. Takže spravíme si ďalší. To cesto sa veľmi rýchlo a ľahko trhá. Takže je to taká ošemetná trochu práca. Treba byť v tomto naozaj citlivý. Aha, tu nás sa mi už potrhal. No, toto uvidíme, že či to dáme. Lebo vidíte, čo sa môže stať. A to je tým, že to cesto je už celkom dlho vonku. Tak skúsime tento jeden. Keď ani to nevidím, musím si vybrať nový plát. Uvidíme. Držme si palce. No vidím, že sa to neprerezalo. A vyzerá to, že tento sa aj podaril. Dobre. Princíp ten istý. Potrebujeme vajíčko. Hlavne tie okraje, môžeme aj celé takto. Treba opatrne, lebo sa to je to ako papier trošku, to cesto. Takže treba naozaj dobre polepiť do stredu trochu kečupu. Zase ho takto trochu po stranách rozprestrieme a pridáme to mäso. Ja už do toho idem rukami. Lebo to je asi to najlepšie a najrýchlejšie, čo môžeme spraviť. Tu sa mi zase potrhal. Ale nevadí, musíme to nejako dať. Ale keď sa potrhá, tak keď ten tvar dodržíme, tak to nie je také zle. No a týmto tempom pokračujeme vlastne stále ďalej, kým nebudeme mať všetky hotové. Tieto 4 máme hotové. Čo je ešte dôležité, je ich potrieť vlastne vajíčkom takto, predtým ako pôjdu do tej rúry. Oni chytia takú zlatavú farbu. A toto cesto pečieme v podstate veľmi, na vysokej teplote veľmi krátko. To znamená, dáme to na 200 stupňov, také 3 minútky. 3 až 5 by som povedala. Potrebujem tú potieračku normálne. Schválne si to púde. S rozumom. Priznám sa, že to bolo zhruba takých 5 minút. Stále som ich sledovala, aby sa náhodou nespalili, lebo to cesto je naozaj veľmi delikátne. No a takto to vyzerá. Už mierne aj po vychladnutí, ich takto nakloním. Oni sú mierne prilepené na tom alobale, je to úplne normálne, pôjdu ľahko. Nepotrhajú sa, z toho nemajte vôbec stres. Vidíme, že majú takú zlatistú farbu, to je presne to vajíčko, ktorým sme ich potreli hore. A aj tú plnku. Samozrejme tie okraje sa trochu zošuveria, ale to je úplne normálne. Čiže takto presne to vyzerá. Potom môžeš ich iba zobrať a dať na tanier. A popravde musím povedať, že najlepšie sa jedia studené. Alebo teda vychladnuté. To znamená, ja ešte chvíľočku počkám, kým budú úplne studené a potom ich budem jesť. Vyskúšajte a pekný deň.